neviem, či ju milujete, ale ja ju každopádne milujem. Čiže ideme na ceste do Gelnice, do Košíc. O 4. sme v Gelnici v Amfiku, tak nezvyčajne vonku. A o 7. sme večer v Košiciach, v sále Bačíková. Na Bačíkovej, tuším, 7 ulici. A sme sa zastavili na v jednom obľúbenom mieste, na obľúbenú držkovú. Neviem, či ju milujete, alebo nenávidíte. Každopádne ja som z tej prvej skupiny, že ju milujem a naozaj, keď je veľmi dobre urobená. Teda vám ju ešte tak ukážem, keď ste náhodou neobedovali, ale vlastne nie, sú 2 hodiny, takže asi ste obedovali. Takže prajem vám príjemnú, dobrú chuť po obede. A ak máte cestu do Gelnice, tak sa zastavte. Ak máte cestu do Košíc, zastavte. Ak nemáte, pozerajte. Ak máte niečo iné na starosti, robte to niečo lepšie. A ešte vám ukážem moju držkovú, lebo už mám plnú hubu slín, tak už musím papať, aby sme stihli na 4. Gelnicu. Čaute, čaute.